Ahojte, viete, čo sa mi stalo? Viacerí ľudia mi povedali, že majú doma 2 alebo aj 3 fľašky neotvoreného esenciálneho oleja z kadidla. Takže pre tých z vás, ktorí majú takýto vzácny poklad doma, takéto zdravie vo fľaške, nepoužité, a pre tých z vás, ktorí ešte úplne nevedia, ako kadidlový olej použiť, tak pre vás som urobila toto krátke edukatívne video. Je naozaj krátke, ani plech vanilkových rožkov nestihnete urobiť, a naučíme sa spolu a vyskladáme si v hlave, aby sme vedeli, kedy siahnuť po kadidle. Prvá dobrá správa, ktorú pre vás mám, že neexistuje zdravotný neduch, pri ktorom by kadidlo nepomohlo. To si zapamätajte. Alebo inak otočené, keď pri čomkoľvek použiješ kadidlo, čo ťa trápi, nikdy neurobíš chybu. Kadidlo je vydestilovaná živica stromu kadidlovník, ktorý žije v extrémne náročných, nehostinných podmienkách, kde málo čo živé prežije. A tá živica je vlastne imunita tohto stromu, ktorou sa bráni proti tým nehostinným podmienkam, aby prežil. A nakedy bolo kadidlo tak vzácne, aj dodnes je, že bolo vzácnejšie ľudia ako zlato. A ľudia ho obetovali len Bohom. Čiže takúto moc malo kadidlo a nie nadarmo. Má tak širokospektrálne, prospešné, zdravotné účinky, že pri všetkom, čo poviem, treba povedať jednu vec. V prvom rade ho treba zaradiť do svojho denného rituálu zdravia. Máme sa všetci radi, majme sa radi a venujme si ráno 1-2 kvapku kadidla pod jazyk. Takisto kadidlo môžeme natierať na čokoľvek, čo nás bolí alebo trápi. A tu máte odo mňa 4 Peter Kamil, prečo kadidlo. Všetky sa začínajú na P. Prvé je pohybový aparát, druhé je psychoaktívna látka alebo psychika, tretie je posilnenie imunity a štvrtá je pokožka. Takže ideme na to. Pohybový aparát. Čokoľvek, čo súvisí s bolesťou pri pohybe, niečo zablokovaná chrbtica, čokoľvek, čo nás bolí z nášho pohybového aparátu, svaly, šlachy, niečo, čo máme trvalo poškodené, tam všade patrí kadidlo. Kadidlo má veľmi silný protizápalový účinok, to znamená, že je fantastické pri ochoreniach, ako je artritída, osteoporóza. Mám skúsenosť ja s kadidlom, čo sa týka pohybového aparátu, že narazené rebrá, ktoré veľmi bolia, tá bolesť bola citeľne menšia už po 3 použitiach kadidla. To znamená, tí, ktorí sú chronickí pacienti, ktorí majú chronické problémy s pohybovým aparátom, tak buďme trpezliví, natierajme dennodenne aspoň 3-krát kadidlo na postihnuté miesto. Je dokázané, že kadidlo dokáže regenerovať poškodené chrupavky, dokáže regenerovať náraz nového zdravého tkaniva. A prečo? Pretože je tu druhý bod, a to je posilnenie imunity. Kadidlo je všeobecne známou prírodnou látkou, ktorá extrémne posilňuje imunitu. Je to pretože molekuly kadidla prenikajú priamo do jadra bunky, a čo je veľmi dôležité pri prevencii pred onkologickými ochoreniami alebo keď nás už takéto niečo trápi. Kadidlo dokáže zresetovať poškodené DNA bunky, ktoré sa duplikuje. To znamená, dokáže ľudovo povedané prehovoriť chorú bunku, ktorá sa delí defektne, to znamená, vieme, čo to je, aby sa prehodila asi DNA a bola znova zdravá. Ale tento odkaz je veľmi dôležitý pre všetky systémy nášho tela, o ktorých budem rozprávať. Čiže podpora zdravého delenia buniek dokonca dokáže zresetovať choré DNA bunky. Kadidlo je úžasné, čo sa týka imunity pri akýchkoľvek ochoreniach dýchacích ciest. Keď som v roku 2019 bola veľmi chorá, mala som ťažký obojstranný zápal plúc neznámeho bakteriálneho pôvodu
Od mojej najlepšej, ale tým myslím najlepšej kamarátky Myšky som dostala, viete čo? Do nemocnice mi doniesla nie pomaranče v sieťke, ale doniesla mi kadidlo. A mám s ním takú skúsenosť, že našťastie sa mi z toho podarilo ako tak dostať a ten Rentgen Plus pri prepúšťaní som chcela ísť veľmi domov, nevyzeral Boh vie ako a pani doktorka veľmi rozmýšľala, či ma pustí, ten Rentgen nebol dobrý. Ako som prišla domov, tak mi mal už kto natierať chrbát, takže som natierala plúca spredu, zozadu a o týždeň som šla teda hneď na kontrolný Rentgen, ktorý mi bol prikázaný a teda pani primárka plúcneho oddelenia nechápala, nerozumela, čo som so sebou urobila, pretože to bolo takmer čisté. To zlepšenie bolo viac ako 80%. Takže takisto zápaly priedušiek, zápaly plúc. Čokoľvek, aký je zápal v tom organizme, vtedy musíme aplikovať kadidlo a zase zdôrazňujem, veľmi dôležitá je prevencia. Ďalšie P, tretie P, je psychoaktívna látka alebo psychika. Takisto neexistuje mocnejší esenciálny olej na podporu našej nielen psychickej pohody, ale aj psychického zdravia. Na jednej strane tu také depresívne nálady, nejaké také malé smútky, nejaké traumy, tam všade kadidlo. Na druhej strane aj ťažšie stavy, nespavosť. Kadidlo je fantastické, skúste ho s cedrovým olejom skombinovať, budete spať ako v perinke, fakt je to niečo úplne iný spánok. Čiže všetky také tie úzkosti, tie bolesti, pokiaľ prežívame niečo ťažké, nenadarmo je prítomné kadidlo v zmesi úžasnej pri traumách životných a ťažkých životných skúškach konzol. Ale aj stále sme v advente. Také skľudnenie, také zamyslenie, také ponorenie sa do seba, také upokojenie, taká harmónia, takéto ticho, ktoré všetci potrebujeme sa skľudniť, utíšiť. Ja to vždy poviem, keď som smutná, mám pocit, že ma nikto nemá rád, tak sa natrem kadidlom a vtedy mám pocit, že ma niekto objíme a že ma má rád. Nezabúdajme na duchovný rozmer kadidla, kde nám rozvíja našu spiritualitu, schopnosť vnímať krásne veci. Proste všetko to pokojné, dobré, harmonické, tam všade môžeme na podporu vlastne takýchto emócií použiť. A posledné P, ktoré vlastne je veľmi pre mňa podstatné, pretože sa netýka použitie esenciálneho oleja z kadidla len pokožky. Tu sú vlasy, nechty, tu sú všetky tkanivá a sliznice. Čiže berme tú pokožku nie len ako pokožku na povrchu nášho tela, ale aj to, čo tvorí naše orgány. Čiže jednak je kadidlo tým, že podporuje zdravé delenie buniek a zdravých buniek a tak je na našu krásu. Je to vzácny esenciálny olej, tento dar môžeme dámy použiť, ale aj páni do našich krémov, do našich telových mliek, môžeme si vyrobiť vlastnú zmes s inými esenciálnymi olejmi a podporíme našu krásu, pretože veľmi silne bojuje proti jazvám, proti striám, proti vráskam a ešte prestupuje aj našemu mozgu. A to som zabudla povedať pri psychike alebo psychoaktívnych látkach, že kadidlo veľmi silne podporuje dobrú pamäť. Čiže je výborné pri ochoreniach, kde je postihnutá pamäť, ale aj pre nás všetkých, ktorí si chceme veľa vecí pamätať, veľa dobrých vecí pamätať a chceme mať hlavičku takú bystrú a nie takú mútnu. Čiže tu sme pri pokožke, oči. Tí z vás, ktorí chcú, aby ich oči boli takisto zdravé a tých, ktorých trápia unavené oči, syndrom suchého oka, natierať trpezlivo kadidlo. Kadidlo je esenciálny olej, ktorý má byť súčasťou už pre mňa asi na doživotne, teda ja to určite robiť budem, aj keď by nastal deň, že mám 2 fľašky kadidla v zásobe, 2 alebo aspoň 1, dobre. Čiže sme pri očiach, ďalej, čokoľvek, vredy žalúdka, to je takisto sliznica žalúdka, čokoľvek, čo je na slizniciach, môžu to byť kľudne genitálie, bolavé, to znamená aj puse. To znamená veľmi dôležitý pomocník pri ústnej hygiene, prevencii ochorení úst alebo hrdla, čokoľvek, čo je v ústach. Čiže krása, zdravie. Kadidlo je vzácnejšie ako zlato, kadidlo je zdravie. To znamená, toto bolo mojich 4 Peter Kamil. Prečo
kadidlo. A ja sa s vami lúčim, prajem vám nádherné sviatky plné pokoja. Ja sa teda natierať kadidlom budem, lebo ho mám ako dar a ja sa z neho nesmierne teším a aj teraz som si ho kvapla a cítim neskonalú vďačnosť za to, že ho môžeme mať a za to, že ho máme k dispozícii. A keď neviete, čo použiť, tak si kvapnite kadidlo, 2 kvapky kadidla každý deň pre každého do konca života. Vaša Zuzana Lukačovič. Pozdravujem vás.